Dobrý deň, dnes si ukážeme, ako si poslať PBX tokeny z vašeho klientského Probinex účtu na burzu MEXC. Ukážeme si tiež, ako s týmito tokenmi na burze obchodovať. Ukážeme si tiež, ako ich vybrať naspäť do vašeho klientského Probinex účtu. Ak ešte nemáte nainštalovanú aplikáciu burzy MEXC, doporučujem si ju stiahnuť, nainštalovať, zaregistrovať sa a prihlásiť. Aj na toto máme pre vás návod, ale ten je samozrejme v inom videu. Takže po prihlásení do aplikácie kliknite na wallet vpravo dole, následne zvolte Deposit, pretože my ideme vkladať PBX tokeny, najskôr si ich treba vložiť. Takže v hornej časti do search napíšte PBX, tým sa vám vyhľadajú všetky kryptomeny, ktoré to obsahujú v názve. V tomto prípade sme tam samozrejme len my, potvrďte PBX. Vyberte sieť, ktorú idete využívať pre odosielanie. My vyberieme BEP20, pretože ideme posielať transakcie po blockchaine Binance Smart Chain. Tu už vidíte QR kód, ktorý sa dá naskenovať a hlavne adresu. Túto adresu si skopírujte, na ňu budete posielať PBX tokeny, takže skopírujte si adresu. Následne sa prihláste do svojho klientského Probinex účtu a tu treba ísť do sekcie Výber, respektíve Prodej výber. V nej znovu zvolte Výber, pretože idete vyberať tokeny. Kopírujte adresu, teda vložte adresu tú, ktorú ste si predtým skopírovali. Vložte do pola pre výber. Je dôležité dohliadnúť na to, že tá adresa skopírovaná správne. Nikdy ju neprepisujte ručne, vždy si to pre istotu skontrolujte. Takže vložte adresu, napíšte koľko PBX idete vyberať. Ja v tomto prípade zvolím 200, potvrdím, že je to správna adresa a kliknem na odeslať žiadosť. V histórii transakcií vidíte, že transakcia ešte čaká na potvrdenie e-mailom. Do e-mailovej schránky vám prišiel e-mail, ktorý je potreba najprv potvrdiť kliknutím na odkaz. Je to bezpečnostné opatrenie, aby niekto nemohol vaše tokeny vybrať len tak jednoducho. Po kliknutí na odkaz stačí iba potvrdiť kliknutím na confirm, že sa všetko má spracovať a tým bude odosielanie PBX tokenov zahájené. Obvykle transakcia na blockchaine Binance Smart Chain trvá pár minút. Samozrejme, môže to trvať niekedy aj trochu dlhšie v závislosti na tom, ako rýchlo je burza schopná tieto platby spracovať. Ja už vidím, že sa mi spracovala. Keď kliknem na spot, tak vidím, že mi pribudlo 200 PBX. No a teraz už s nimi môžem ísť napríklad obchodovať. V tomto prípade, keď chcem ísť obchodovať, tak môžem kliknúť na Markets a Spot. Tým sa vám zobrazia všetky páry, ktoré je aktuálne možné na burze MEXC obchodovať. Keď nájdete PBX/USDT, kliknite naň. PBX sa totiž obchoduje voči stablecoinu USDT. Tu vidíte cenový graf, ako sa cena aktuálne vyvíja. Ak ho chcete zobchodovať, tak kliknite na Buy alebo Sell a zobrazí sa vám takáto tabuľka. Pretože my tu máme aktuálne tých 200 PBX, ktoré sme si tam pred chvíľou vložili, kliknem na Sell, pretože idem PBX-ka predávať. Existujú dva základné typy obchodných príkazov, Limit a Market. V tomto prípade my si ukážeme obidva, ako prvý si ukážeme Market. Príkaz Market znamená, že chcem PBX-ka predať ihneď teraz za takú cenu, akú aktuálne predávajúci sú ochotní, za takú cenu, akú sú kupujúci aktuálne ochotní PBX-ko nakúpiť. To znamená, v tomto prípade, keď budem predávať 200 PBX, tak 95 z nich predám za 0,10426, ale zvyšok už budem predávať za inú cenu. Tá cena sa bude jednoducho určovať od tých zelených ponúk, ktoré tam vidíte v tom dolnom stĺpci. To znamená, že ak by sa mi nepodarilo predať všetkých 200 naraz za tú najhornejšiu cenu, tak budem postupne predávať po kusoch, až kým sa mi to nepodarí podľa tých jednotlivých cien. Limit znamená niečo iné. Limit znamená, že si nastavím pevnú cenu a iba za tú som ochotný PBX predávať. Ak cena túto sumu nikdy nedosiahne, tak sa žiadne PBX-ka ani nepredajú. To je rozdiel medzi marketom. Market to predá hneď za také ceny, aké sú proste na trhu. Limit zase čaká. Ako vidíte, tu som zadal limit príkaz. On čaká na ceny 0,1, ale môžem ho aj zrušiť. No dobre, tak ja idem teraz v tomto prípade predať 200 PBX. Idem ich predať hneď teraz za market, aby sme si ukázali, ako to funguje. Takže zvolím množstvo PBX, ktoré chcem predať.
uvediem, že ich chcem predať 200, kliknem na Sell PBX a tým sa mi hneď vytvorí obchod, ktorý sa hneď aj zrealizuje, pretože ideme realizovať za tie tržné ceny, aké sú dostupné. Kliknem na Sell PBX a obchod sa hneď vykoná. Históriu si môžem pozrieť, keď na pravej strane kliknem na tú ikonku výpisu a tu vidím Order History, tam vidím jednotlivé obchody, ten posledný je označený ako Completed, ako vidíte bolo splnených 200 z 200 a keď prejdem do Trade History, tak tam vidím tie jednotlivé instancie toho nákupu, že za 100,47 PBX som kúpil za inú cenu, 95,91 PBX za inú cenu a podobne, až kým som neskúpil všetkých 500. No dobre, tak teraz som predal PBX tokeny a získal som za ne stablecoiny USDC, to si môžem overiť aj vo svojej volitke, vo svojej peňaženke. No a keď ich chcem nakúpiť PBX, tak pôjdem zase naspäť do Trade, tentokrát ale pôjdem do Buy, pretože idem v Buy nakupovať. Opäť princíp je podobný. Ak budem nakupovať za market, tak nakúpim, tentokrát sa bude cena ale riadiť podľa tých červených ponúk, podľa ponúk od tých, ktorí chcú predávať svoje tokeny. Keby som nakúpoval za market, tak zase postupne po tých jednotlivých ponukách pôjdem až dokým sa mi nepodarí nakúpiť toľko PBX-iek, koľko som chcel. Okay? To znamená, že nekúpim hneď všetky za tú cenu, ktorá sa ukazuje ako najväčšia, ale postupne pôjdem podľa tých ponúk. Ak vyberiem limit, tak ten funguje tak, ako sme si ukázali aj predtým. Nastavím limit napríklad na 0,11 alebo v tomto prípade 0,10350 0,10350, dám Buy PBX, dám mi kúpiť všetky a vytvorí sa čakajúca objednávka. Vytvorí sa čakajúca objednávka, ktorá hovorí, že ja chcem kúpiť PBX, ale iba za túto cenu. Ako vidíte, 10350 pribudlo 200 PBX, ktorých tam predtým nebolo. Ale aj v tomto prípade ju zruším, pretože už ďalej tú objednávku tam držať nechcem. V tomto prípade ja si zvolím, že chcem nakúpiť za market, kliknem Buy PBX a vykoná sa mi nákup. I hneď v tomto momente som nakúpil PBX za tie dostupné ceny, ktoré tam boli. V peňaženke si môžem pozrieť, že sa mi opäť zjavili PBX, že mi opäť teda pribudli, akože ich mám dostupné. No a čo teraz s nimi môžem robiť? Môžem si ich vybrať, takže kliknem na Withdraw a idem si ich poslať do svojho klientského účtu, aby som si mohol vložiť do stakingu. Takže zvolím, že chcem vybrať PBX. Pozorne si prečítam tipy, ktoré mi doporučujú, že napríklad nikdy nemám nahrávať obrazovku, keď ju dosielam. A ešte predtým, ako výber môžem spracovať, je potrebné si nastaviť Google Authenticator. Je to dvojfázová ochrana, bezpečnostný prvok. Zvolím dvakrát Next. Ak máte Google Authenticator nainštalovaný v počítači, tak stačí iba v telefóne, tak stačí iba skopírovať tú adresu, ktorú tam vidíte a vložiť ju do Google Authenticatora. Toto vám na obrazovke zobraziť nemôžem, Google Authenticator sa z bezpečnostných dôvodov nedá ani nahrávať. Jednoducho potreba otvoriť a vložiť tam tento kód. Vďaka nemu sa vám začnú v Google Authenticátore generovať kódy. No a teraz už si ho iba potvrdím a nastavím, takže zadám svoje prihlasovacie meno, teda prihlasovacie heslo. Pridám tam aj heslo, ktoré mi prišlo na e-mail, takže vyžiadam si odoslanie hesla na e-mail, to si skontrolujem. Malo by to byť 6-miestny kód, ktorý zase vložím do overenia hesla. Píšem ho dnu a potom tam napíšem aj kód, ktorý sa generuje v Google Authenticátore. Týmito 3 krokmi som si nastavil Google Authenticator pre tento účet ako bezpečnostný prvok. Je veľmi dôležité vždy ho mať aktivovaný. Je to krok, ktorý dokáže ochrániť vaše prostriedky, vaše kryptomeny. Naspäť k výberu. Kliknem na PBX. Do pola adres je potreba uviesť adresu, kam chcete PBX odoslať. Adresu vašeho klientského Probinex účtu nájdete vo svojom účte. Nájdete ju vo svojom klientskom Probinex účte, nájdete ho v sekcii nákup vklad. Zvolte nákup vklad, kliknite znovu na vklad. Tam vidíte adresu, tu stačí skopírovať. Túto skopírovanú adresu je potreba vložiť do pola adres v aplikácii Maxi. Preverte si, že máte zvolený správny network, ale PBX je iba na networku BEP20. Zvolte sumu, akú chcete vybrať a následne kliknite na Confirm.
Poriadne si skontrolujte, či je to správna adresa, či sedí. Transakcie na blockchaine sú nezvratné. Potvrďte to a opäť zase dvojfázové overenie, už sme si to ukazovali. Najprv si nechajte poslať kód na e-mail, vyhľadajte ho vo svojej e-mailovej schránke, vložte ho do verifikačného kódu pre e-mail. Do druhej časti je potreba vložiť kód z vašho Google autentikátora a potvrdiť. Výber sa spracováva, chvíľu to môže trvať. Obvykle transakcie na Binance Smart Chaine trvajú iba pár minutiek, na našej strane pripísanie do klientského ProBinex účtu takisto trvá iba chvíľku. Takže po tom, čo tu vidíte, že sú splnené prvý, druhý a tretí krok, stačí sa ísť prihlásiť do svojho klientského ProBinex účtu a tam by ste mali vidieť, ako už vám tokeny pribudli. Prihláste sa do svojho ProBinex klientského účtu, mali by pribudnúť zústatek voľných PBX. Overíte si to tak, že pôjdete v menu do histórie transakcií a tam, ako vidíte, skutočne boli pripísané tokeny pár minút potom, čo ste ich odoslali, boli pripísané. Dokonca tam vidíte aj odkaz na transakciu, môžete si ju rozkliknúť. Toto je transakcia priamo na blockchaine, toto je Blockchain Explorer, ukazuje jednotlivé transakcie, tu si môžete naozaj hovoriť, že skutočne transakcia prebehla. No a to je všetko. Teraz už môžete svoje tokeny vložiť do stakingu. V ďalších videách Homexe si ešte ukážeme, ako sa zaregistrovať, ako nakúpiť USDC, ako USDC poslať do Earnia a podobne. Prajem pekný deň.